Revolver. Tento ikonický a veľmi špecifický druh zbrane pozná asi každý. Ako ho rozoznáte? Práve vďaka tomu otočnému bubienku. V čase, kedy tento vynález vznikol, sa jednalo jednoznačne o technologicky najpokročilejšiu a najúčinnejšiu zbraň, teda minimálne čo sa týka krátkych palných zbraní. Máme tu preto otázku, prečo tento mechanizmus ostal takmer výhradne pri krátkych palných zbraniach a prečo nevidíme viacej vecí, ako je toto. Dámy a páni, dneska je reč o revolverových puškách, karabínach a celkovo dlhých revolverových zbraniach. Takže máme tu reprodukciu Colt Navy 1851, čo bol svojho času asi najpopulárnejší revolver. Avšak tento je jedinečný v tom, že je trošku dlhý. Máme tu predĺženú hlaveň, teda dlhšiu hlaveň a máme tu taktiež odnímateľnú pažbu. Že jedná sa v podstate o takú konvertovateľnú karabínu, by sa dalo povedať. Že vďaka tej pažbe vy si revolver môžete pekne zaprieť do ramena, čo vám pomôže pri mierení, stabilizuje vám to zbraň. Tá dlhá hlaveň zase spôsobí to, že zbraň je presnejšia, guľka má väčšiu úsťovú rýchlosť, to znamená, že aj ten účinný dostrel je väčší. Tieto veci sa skutočne vyrábali, aj keď vo veľmi limitovaných množstvách. Ale okrem takýchto s odnímateľnou pažbou sa vyrábali aj Colt, aj Remington, vyrábali normálne revolverové pušky a karabíny, ktoré už od výroby teda mali pažbu a dlhú hlaveň. Aby som skrátil historické okienko, neboli veľmi úspešné. Ani tie Coltové, ani od firmy Remington sa tie revolverové pušky nejak extra nepredávali. Vyrobilo sa pár stovák kusov, v celku to neboli úspešné projekty. Otázka je prečo. Prečo by niekto nechcel takúto parádnu vecičku, ktorá z vášho revolveru spraví zbraň účinnejšiu na väčšiu vzdialenosť. Aby sme pochopili, prečo tomu tak bolo, musíme pochopiť vlastne, ako revolver funguje. Teda najmä tie jeho nevýhody. Aby sa bubienok revolveru mohol otáčať, medzi hlavňou a bubienkom musí byť určitá medzera. Táto medzera je veľmi malá, ale je tam. Nemôže to byť proste tesne spojené, lebo ten bubienok by sa nemohol logicky otáčať. Tak funguje fyzika. Cez túto medzeru pri výstrele preniká časť plynov. Keď si pozriete streľbu z revolveru v spomalenom zábere, ja vám to hodím teraz na video, tak uvidíte, že oheň šľaha nielen z hlavne, ale aj z boku. Čiže keď držíte pušku alebo teda dlhú zbraň, väčšinou je tu teda nejaké predpažbie alebo niečo, za čo si to chytíte druhou rukou, aby ste si to podopreli a stabilizovali. Keď niečo také spravíte pri revolveri, môžu vám tie plyny šľahnúť do ruky a spôsobiť vám popáleniny, čo je pravdepodobne dosť nepríjemný zážitok. To znamená, že to držanie je veľmi nemotorné a snažíte sa teda nechytiť to vpredu, aby ste predišli spáleným prstom a spáleným rukám. A toto bol obzvlášť problém s čiernoprachovými zbraňami, lebo čierny prach horí pomalšie, viacej dymy, je tam viacej ohňa, všetkého. Takže aj keď ste teda, dajme tomu, predišli tým popáleným prstom, tým, že ste to chytili správne, tak furt tu bola potom tá vec, že keď si to oprete do toho ramena a snažíte sa mieriť, máte tú tvár celkom blízko k tomu revolveru, veľa toho prachu, ohňa, dymu vám išlo do ksichtu, čo je tiež dosť nepríjemná skúsenosť, si viem predstaviť. Potom v neskoršom období boli tieto problémy z časti zmenšené, tým, že viacej sa začali používať jednotné náboje s kovovou nábojnicou a neskôr potom sa dokonca vymyslel aj bezdymný strelný prach. Lenže to už sa bavíme o druhej polovici 19. storočia, čiže v tomto období už sú rozšírené aj bežné opakovacie pušky a samozrejme také veci, jak Winchesterovky, Henryovky, to už mnohým z vás niečo napovedajú tieto názvy. A toto boli o mnoho efektívnejšie dlhé zbrane a tým pádom vlastne vývoj dlhých revolverových zbraní už nemal žiadny význam a proste tieto projekty upadli do zabudnutia, alebo to už nemalo zmysel. Takže to je vlastne dôvod, prečo toto tu bude vždycky taká raritka a preto som si to aj zaobstaral, lebo je to taká vzácnosť a vyzerá to celkom cool. Potom ešte na záver napadla ma jedna vec, že ten revolverový mechanizmus dneska pri dlhých zbraniach nájdete ešte pri granátometoch, to je taká výnimka,
ale myslím, že už pri iných zbraniach sa to moc nepoužíva. Viem, že Turci ešte vyrábajú nejaké revolverové brokovnice a že niekde som to ešte videl, ale je to skôr taká rarita. Ak poznáte nejaké ďalšie výnimky, tak budem rád, ak mi do komentárov napíšete, veľmi by ma to zaujímalo. Ale v skratke, aby sme si to zhrnuli, krátke revolvery sa používajú aj dneska, majú svoje výhody a majú svoju eleganciu, ale čo sa týka dlhých revolverových zbraní, tie nevýhody zďaleka presahujú tie výhody a nemá to moc zmysel. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo, že ste sa možno niečo naučili. Ak áno, tak budem rád, ak dáte like a určite dajte odber, aby vám neušli videá o ďalších zaujímavých zbraniach. Na teraz sa s vami lúčim a želám vám krásny deň. Čaute.